Mám dnes šťastie, že na programe je aj zdravotníctvo. Druhá časť dnešného stretnutia je vlastne návodom, čo treba urobiť, aby nastal reštart k jeho vlastnému zdraviu, zdravotníctva, vo vzťahu k pacientovi, k financovaniu a k pozícii pracovníkov toho pre ľudí najcitlivejšieho odvetvia ľudskej činnosti. Tohtoročnými laureátmi Zlatého Viaca sa stali opäť aj reprezentanti medicíny. Pred nimi to boli aj jedinečné osobnosti zdravotníctva, ale funkcionári parlamentu, politických strán a rezortní ministri ich nepočúvali. Dalo by sa povedať, že ich nechceli počuť. Či už profesora Simana, profesora Fabiana, profesora Krištúfka a ďalšie osobnosti z renomovaných pracovísk a z renome predovšetkým v zahraničí. A predovšetkým s dôverou pacientov a tiež ich študentov, súčasných zdravotníkov. Aj tohto roku sme dostali správu zo sekretariáty ministerky zdravotníctva, že sa videokonferencie nezúčastní, lebo má iné povinnosti. No nič nové. Mohla ako jedna z prvých počuť, čo robiť, aby sa pripravil naozajstný reštart tohto rezortu v záujme pacientov a vôbec slovenského zdravia. Prirodzene, že by sme mohli nechať zaznieť aj skúsenosti zo zdravotníckych zariadení, ktoré boli poctené v minulosti prestížnym Zlatým Viatcom. Dobrý večer. Veľmi pekne ďakujem za túto možnosť podeliť sa s vami o vlastne prehľad alebo stav, aký je na Slovensku v ambulantnej starostlivosti, najmä teda v primárnej pediatrii a aké výzvy nás v tomto odvetví čakajú. Aktuálny stav vychádzal alebo bol vytvorený alebo vyhodnotený na základe niekoľkoročného, asi dvojročnej veľmi takej intenzívnej práce, kedy sme potrebovali vyhodnotiť stav siete ambulantnej starostlivosti na Slovensku. Potrebovali sme si ju vyhodnotiť, nájsť všetky rezervy, s ktorými sa v súčasnosti stretávame a ktoré vlastne viedli k tomu stavu, ktorý máme dnes, a pokúsili sme sa z nich nájsť východiská, ktoré sme potom zhrnuli do reformy všeobecnej ambulantnej starostlivosti, ktorá bola prijatá vládou Slovenskej republiky. No a už sme sa v nej aj posunuli a v súčasnosti sa snažíme už jednotlivé opatrenia naplňať a tiež sa vám budem snažiť ukázať, kde sa v súčasnosti v naplňaní tejto reformy nachádzame. Na Slovensku máme štvrtú najvyššiu mieru odvrátiteľných úmrtí v porovnaní s vyspelými krajinami v Európe. Tento stav sa bude ešte postupne zhoršovať vzhľadom na to, že nám bude starnúť populácia, budeme mať stále väčšiu časť obyvateľov v dôchodkovom veku, ktorí samozrejme a úplne logicky viacej čerpajú zdravotnú starostlivosť, a to aj tú ambulantnú. Takisto ako Slovensko patríme k krajinám, kde máme najvyšší počet ambulantných návštev na lekára. Keď sa porovnáme s ostatnými krajinami OECD, tak vidíme, že Slovensko je tretie najhoršie v počte návštev na jedného obyvateľa za rok v ambulanciách. Je to približne 11,1 návštev na obyvateľa, pričom priemer v krajinách OECD je 6,7 návštevy. Tiež sa na Slovensku boríme s tým, že máme nerovnomernú distribúciu dostupnosti zdravotnej starostlivosti. Máme relatívne vysokú sieť ambulantnej starostlivosti na západe Slovenska, najmä v hlavnom meste. Prípadne máme tieto ambulancie vlastne lokalizované do veľkých krajských miest a zaostáva nám tá ambulantná alebo dostupná ambulantná starostlivosť v menších mestách alebo dokonca v dedinách alebo v odľahlejších regiónoch.
A na tejto tabuľke sme pracovali relatívne dlho. Sú to veľmi pracne získané dáta od všetkých zdravotných poisťovní na Slovensku. A táto tabuľka nám ukazuje vlastne v akom veku najviac navštevujú pacienti ambulancie na Slovensku a ktoré sú tie najvyťaženejšie ambulancie podľa odbornosti. A vidíme, že najväčší dopyt po ambulantnej zdravotnej starostlivosti je u obyvateľov medzi 65. a 75. rokom života, ktorí využívajú vlastne všetky typy ambulantnej starostlivosti, samozrejme okrem tých, ktoré sú zamerané viacej na detský vek. Keďže som pediatér, tak vlastne z tej pediatrickej starostlivosti u detí sú úplne logicky najnavštevovanejšími ambulanciami napríklad ambulancia otorinolaryngologická, imunoalergologická, ambulancia logopedická, psychologická alebo napríklad neurologická. Táto ambulantná starostlivosť je ešte menej dostupná na Slovensku ako ambulantná starostlivosť, špecializovaná ambulantná starostlivosť pre dospelých. Keď by sme sa pozreli, ako na tom vyzerá primárna ambulantná starostlivosť, primárna ambulantná starostlivosť je zabezpečovaná všeobecnými lekármi pre deti a dorast, alebo teda primárnymi pediatrami a všeobecnými lekármi pre dospelých. Je to tá prvá línia zdravotníckych pracovníkov alebo lekárov, ku ktorých občania Slovenska by mali prísť akoukoľvek požiadavkou o zdravotnú pomoc a tieto ambulancie potom zabezpečujú odosielanie do ďalších špecializovaných ambulancií v jednotlivých odborov na základe uváženia lekára primárnej starostlivosti. Prečo sme začali tou reformou všeobecnej ambulantnej starostlivosti, tak to je práve preto, že ak nám padne tento základný pilier zdravotnej starostlivosti vzhľadom na jeho nefunkčnosť z akýchkoľvek dôvodov, môžeme mať veľmi vyspelú nemocničnú starostlivosť alebo špecializovanú ambulantnú starostlivosť, ale v tom prípade nedokážeme obyvateľom zabezpečiť tú priamo potrebu najbežnejšej zdravotnej starostlivosti. Keď by sme si rozdelili tú primárnu starostlivosť na primárnych pediatrov, ktorí zabezpečujú zdravotnú starostlivosť o deti od narodenia do 18 rokov a 364 dní, a potom máme všeobecnú ambulantnú starostlivosť pre dospelých, ktorí zabezpečujú primárnu ambulantnú starostlivosť od 18 rokov až v podstate do konca života. Tých 364 dní medzi 18. a 19. rokom života je prechodným rokom. Zdravotnú starostlivosť môžu zabezpečovať aj primárni pediatri, aj všeobecní lekári pre dospelých. A to z dôvodu plynulého prechodu medzi zdravotnou starostlivosťou v pediatrii a v dospelej medicíne. Priemerný vek primárneho pediatra na Slovensku je 60 rokov a priemerný vek všeobecného lekára pre dospelých je 57 rokov. Keď sme počítali potrebu siete ambulancií, tak sme vychádzali z predpokladu, alebo teda z čísla, že optimálna práca primárneho pediatra, to znamená, že je schopný vykonať úplne všetky požiadavky, ktoré sa na ňoho vzťahujú v poskytovaní zdravotnej starostlivosti. To znamená poskytnutie akútnej pomoci, poskytnutie vlastne starostlivosti v prípade akútneho stavu a choroby, poskytnutie preventívnych prehliadok, poradní, pokiaľ ide napríklad o úplne malé deti, potom poskytnutie poradenstva alebo rád rodičom, prípadne priamo dospelým pacientom, tak na jedného primárneho pediatra môže prichádzať do úvahy v jeho kmeni 1100 detí a u dospelých pacientov je to 1100 či 1600 dospelých pacientov. Pokiaľ teda je takýto počet pacientov v starostlivosti na jedného lekára, tak dokáže zabezpečiť túto starostlivosť optimálne.
V súčasnosti, ale keď sme to takto prepočítali na počet obyvateľstva, tak sme zistili, že na Slovensku v roku 2024 chýba 231 primárnych pediatrov a 523 všeobecných lekárov pre dospelých. Keď si k tomu zoberieme ten priemerný vek primárneho pediatra alebo lekára všeobecnej starostlivosti pre dospelých, vidíme, že naozaj situácia je alarmujúca, pretože až 40% všetkých všeobecných lekárov pre dospelých je starších ako 62 rokov a u primárnych pediatrov je každý druhý primárny pediater v dôchodkovom veku. Najväčšia potreba, keď by som hovorila o primárnych pediatroch, ktoré je teda môjim odborom, tak najväčší nedostatok pediatrov je v Bratislavskom kraji, následuje kraj Prešovský, potom kraj Žilinský a Košický. A v podstate naprieč Slovenskom máme ako takú vyhovujúcu situáciu iba v Nitrianskom kraji. A na tomto slajde vidíme presne vekové rozloženie lekárov primárnych pediatrov a všeobecných lekárov pre dospelých v jednotlivých krajoch. A podľa týchto grafov vlastne vidíme, že nie je alarmujúca len tá informácia, že každý druhý primárny pediater alebo 40% všeobecných lekárov pre dospelých je v dôchodkovom veku, ale aj to, že veľký objem lekárov, ktorí v súčasnosti tú zdravotnú starostlivosť poskytujú, sú tesne v preddôchodkovom veku a máme minimum lekárov, ktorí sú pod 35 alebo pod 45 rokov a súčasne máme relatívne veľký počet lekárov, ktorí poskytujú zdravotnú starostlivosť stále aj napriek ich vysokému veku. Keď sa pozriete napríklad na vek všeobecných lekárov, tak nad 75 rokov ich stále pracuje 156 a čo sa týka primárnych pediatrov, tak až 75. Pritom číslo 618 a 374, čo sú lekári na 65 rokov, je naozaj závažné. Pri každoročnom vyhodnotení siete, teda tomu, ako vyzeráme s ambulantnou starostlivosťou vo všeobecnej ambulantnej starostlivosti, ministerstvo do minulého roka, tento rok už Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou na základe zákona vydáva takéto grafy okresov, alebo teda nie grafy, ale takúto optickú vizualizáciu nedostatkových okresov, kde okresy s nedostatkom, kritickým nedostatkom lekárov všeobecnej ambulantnej starostlivosti pre dospelých alebo primárnych pediatrov sú označené čiernou. Okresy, ktoré sú veľmi rizikové, sú červenou. Okresy, ktoré sú na tom lepšie, sú oranžovou, žltou, okresy, ktoré sú na tom relatívne dobre, sú zelenou farbou. Toto vyhodnotenie siete sa robí každoročne na základe mnohých ukazovateľov. Nepočíta sa tam len teda množstvo pediatrov v kraji, ale aj ich vek, to, koľko je tam pacientov, aké sú tam prírastky detí v jednotlivých krajoch, pokiaľ ide o primárnych pediatrov a podobne. Na základe tejto vizuálnej mapy Slovenska vlastne vieme určiť tie okresy, ktorým sa vlastne perspektívne musíme najviac venovať, aby sme v nich dokázali zabezpečiť zdravotnú starostlivosť v nasledujúcom roku alebo nasledujúcich rokoch. Ambulantný sektor, v podstate sme v ňom identifikovali, alebo v tej všeobecnej ambulantnej starostlivosti sme identifikovali naozaj množstvo problémov. S hlavným problémom je hlavne vysoký vek lekárov, ktorí poskytujú starostlivosť a nízky stupeň obmeny vlastne lekárov v tomto ambulantnom sektore.
Identifikovali sme tiež, že v súčasnosti je naozaj nedostatočne pripravená a sú nedostatočne pripravení absolventi lekárskych fakult o tom, čo vlastne znamená práca v ambulantnom sektore a ani nemajú vedomosti o tom, ako ambulantný sektor funguje. Počas svojho štúdia na vysokej škole veľmi veľa času strávia hlavne v nemocničných zariadeniach, čo je samozrejme logické, sú to hlavné piliere vzdelávacieho systému v medicíne, ale vlastne tým, že nemajú predstavu, tak neuvažujú o tom, že by mohli v budúcnosti pracovať aj v ambulantnom sektore. O tom prechode do ambulantného sektora sa skôr rozhodujú už po niekoľkoročnej práci v nemocničnom zariadení, keď zistia vlastne, ako to v rezorte chodí a čo obnáša ambulantná starostlivosť. To znamená, že ak aj pribúdajú lekári do ambulantného sektora, v podstate ich odčerpávame nemocničným zariadeniam. Takisto sme identifikovali veľkú absenciu nejakých motivačných nástrojov, ktoré by vlastne motivovali mladých lekárov do ambulantného sektora ísť. Tieto vlastne stavy alebo fakty, ktoré vedú k nedostatku zabezpečenia ambulantnej starostlivosti, sme potrebovali identifikovať práve preto, aby sme dokázali zabezpečiť pokrytie alebo zlepšenie stavu v ambulantnom sektore. A ako vám ukážem ďalej, tak sa im veľmi intenzívne venujeme. Takisto medzi mladými lekármi stále panuje veľká taká neatraktivita byť ambulantným lekárom. V podstate je to logické, však aj ja keď som končila vysokú školu, tak moja predstava bola, že budem robiť v špičkovej nemocnici a tú medicínu na najvyššej možnej úrovni. A veľkým limitom je aj to, že u nás na Slovensku je ambulantný lekár súčasne podnikateľom, teda právnym subjektom. Vo väčšine prípadov sú ambulantní lekári alebo ambulantní poskytovatelia malými jednoosobovými alebo dvojosobovými SROčkami, prípadne fyzickými osobami, ktoré vlastne poskytujú tú zdravotnú starostlivosť ako podnikatelia. Súčasne je to ale veľmi regulovaný sektor, to znamená, že príjmy týchto ambulantných lekárov sú regulované vlastne platbami zo zdravotných poisťovní a zmluvami so zdravotnými poisťovňami, ale súčasne sa týchto lekárov vlastne týkajú všetky povinnosti, ktoré musia vlastne spĺňať na Slovensku tak, ako ktorákoľvek iná veľká SRO. A to je naozaj závažný problém, pretože lekári sú lekári, medicínsky vzdelaní ľudia, nie sú to manažéri, nie sú to podnikatelia v pravom slova zmysle a táto časť ich práce predstavuje pre nich obrovskú záťaž. Samozrejme máme v ambulanciách veľmi nevyužitý potenciál ambulantnej alebo praktickej sestry. Všetci viete asi, ktorí žijete na Slovensku, ako to funguje. Zdravotná sestra má minimum samostatných kompetencií, teda kompetencií, ktoré môže vykonávať samostatne bez prítomnosti alebo bez lekára v ambulancii. A takisto tie kompetencie aj tie, ktoré má, tak v ambulantnom sektore sú pacientami vlastne žiadané, aby boli vykonané samotným lekárom. Máme obrovský podiel ambulancií, ktoré stále ešte fungujú v modeli jeden lekár, jedna sestra, ktoré v súčasnosti pri dnešnej zdravotnej starostlivosti a dnešných nárokoch na zdravotnú starostlivosť už nie sú vyhovujúce. Tým, že som hovorila, že tí lekári v ambulanciách sú často jednoosobovými SROčkami, je tam obrovská administratívna záťaž naložená na lekára, a to nie len z pohľadu
poskytovania zdravotnej starostlivosti alebo teda z pohľadu samotnej medicíny, rôzne potvrdenia, posudky, hodnotenia, proste zdôvodňovania liečby, žiadosti o umožnenie liečby a postup teda a podobne, ale teda aj tá zložka podnikateľská. Stále ešte máme veľmi zastaralý zoznam zdravotných výkonov a ich financovanie v jednotlivých odbornostiach. Zoznam zdravotného výkonu vlastne existuje aj vypracovaný vlastne ministerstvom zdravotníctva. Momentálne sa vlastne dokončuje zoznam zdravotných výkonov, teda jeho upgrade, kde každý jeden zdravotný výkon, ktorý v ambulancii sa vykonáva, je popísaný dopodrobná, to znamená, kto ho má vykonať, kde sa má vykonať, čo je potrebné na jeho vykonanie, ako dlho trvá vykonať tento zdravotný výkon a samozrejme na základe toho je mu aj prisúdená nejaká finančná hodnota, ako je finančne ohodnotený tento zdravotnícky výkon. Keďže stále pracujeme so zdravotnými výkonmi v ambulanciách, ktoré takto boli ohodnotené 20 rokov dozadu, tak naozaj je veľký problém riadiť sa podľa toho v ambulanciách. Takisto je veľmi nevyužitý potenciál nejakého efektívneho rozdelenia kompetencií a ich vykonávania medzi lekárom, sestrom a administratívnou silou. Máme tým na mysli to, že nie každá návšteva pacienta v ambulancii musí končiť u lekára. Tú ambulanciu v súčasnosti by mal naozaj zabezpečovať administratívny pracovník, zdravotná sestra alebo praktická sestra a lekár. A mnohé úkony, najmä tie administratívne, ako sú rôzne potvrdenia, by mali končiť u administratívneho pracovníka. A zdravotné výkony, ktoré má v kompetencii praktická sestra alebo zdravotná sestra, by mali končiť u zdravotnej sestry. Napríklad rada a poučenie pacienta pri nejakom ľahkom ochorení, vyhodnotenie zdravotného stavu, jeho závažnosti. A k lekárovi by sa mali dostať naozaj len tí pacienti, ktorí vyžadujú naozaj lekársky zásah. A takisto musíme pri tom, aby sme zachovali teda ambulantnú starostlivosť, vychovávať aj pacienta. To znamená, že naozaj u nás stále platí, že ak pacient sám usúdi, že chce navštíviť lekára a potrebuje zdravotnú starostlivosť, tak ide k lekárovi a túto zdravotnú starostlivosť dostane. Chýba alebo momentálne absentuje zdravotný nástroj na nejaký manažment alebo triedenie zdravotného stavu pacienta tak, aby naozaj lekárska starostlivosť v ambulanciách bola využívaná optimálne a naozaj efektívne a nie, aby bola vlastne limitovaná dostupnosť pre stavy, ktoré lekára potrebujú tým, že bude poskytovaná tým, ktorí sa bez nej vedia zaobísť. A práve z týchto dôvodov bol v januári 2023 pre všeobecnú ambulantnú starostlivosť schválená stratégia všeobecnej ambulantnej starostlivosti do roku 2030, kde po identifikácii všetkých týchto limitov, ktoré som vám na predchádzajúcom slajde ukázala, sa budeme snažiť vlastne zachovať alebo zlepšiť tú ambulantnú starostlivosť a snažiť sa všetky tieto limity odstrániť. Rozdelili sme si celú tú stratégiu do 3 implementačných období. Prvé je od roku 2023 do roku 2025 a posledné od roku 2029 do roku 2030. Tieto obdobia boli rozdelené z toho dôvodu, že vlastne stabilizácia a prevrátenie vlastne tej krivky úbytku ambulantných lekárov do vzostupnej krivky musí mať určitú logiku. V tej prvej fáze je hlavne potrebné zastabilizovať súčasnú sieť ambulantnej starostlivosti a až potom ku koncu toho obdobia môžeme
začať uplatňovať alebo vidieť tie zmeny, ktoré už budú viesť priamo k vzostupu naplňovania siete všeobecnej ambulantnej starostlivosti. Prioritnými oblastiami z tých, ktoré som spomínala, je predovšetkým posilnenie kompetencií všeobecných lekárov a primárnych pediatrov. Čo sa týka primárnych pediatrov, tam tie kompetencie v tej primárne pediatrickej ambulancii potrebujeme síce posilniť, ale nie až natoľko ako vo všeobecných ambulanciách pre dospelých. Primárni pediatri sú totiž úplne identickí pediatri ako pediatri v nemocničných zariadeniach s rovnakou atestáciou. Vo väčšine prípadov sú to lekári, ktorí niekoľko rokov pracovali v nemocničných zariadeniach, na pediatrických oddeleniach, na klinikách a až po nejakej dobe sa rozhodli ísť pracovať do primárnej a pediatrickej ambulancie, kdežto ambulancie všeobecných lekárov pre dospelých sú ambulancie, kde títo lekári majú samostatnú atestáciu, čiže bez nejakého rovnomerného postavenia s pracovníkmi v nemocniciach. To znamená, že títo lekári naozaj sú určení lekármi do všeobecných ambulancií. Nie sú to lekári, ktorí následne by mohli pracovať trebárs ako internisti v nemocniciach. A to posilnenie kompetencií ide potrebujeme z viacerých dôvodov. Jednak preto, že potrebujeme vlastne pri nedostatku špecializovanej ambulantnej starostlivosti poskytnúť aj tú špecializovanú ambulantnú starostlivosť v primárnej starostlivosti do určitého bodu. Ako príklad uvediem napríklad, že potrebujeme sa u všeobecných lekárov pre dospelých postarať o pacienta s vysokým tlakom do určitého bodu, čiže ten všeobecný lekár ho dokáže nastaviť na liečbu, teda identifikovať problém, nastaviť ho na liečbu, dokáže monitorovať jeho zdravotný stav a v podstate vyšší level zdravotnej starostlivosti špecializovanú v zmysle internistu alebo kardiológa bude vyžadovať tento pacient až pri nezvládnutí alebo stave, ktorá už vyžaduje ten vyšší level zdravotnej starostlivosti a nie je možné zvládnuť ju tým prvým levelom. A tiež potrebujeme tieto kompetencie zvyšovať z dôvodu zvyšovania atraktivity tohto ambulantného sektora, lebo naozaj väčšina mladých ľudí má momentálne predstavu, že ambulancia znamená rozdávanie výmenných lístkov a riešenie soplikov a prechladnutí, čo už v súčasnej dobe naozaj nie je pravdou. Ako vám ukážem na ďalších slajdoch, je množstvo kompetencií, ktoré títo lekári môžu vykonávať a prebrali a tým pádom je toto opatrenie absolútne zásadné. Takisto potrebujeme posilniť kompetencie sestier v ambulanciách. Znamená to vlastne, tým sledujeme to, že keďže na jedného primárneho pediatra namiesto 1100 pacientov v súčasnosti prípada v priemere 1400 pacientov a máme ambulancie, kde na jedného primárneho pediatra prípada 2000 a vyše 2000 pacientov, potrebujeme určité kompetencie preniesť na sestru. To znamená, tie zdravotné úkony, ktoré môže vykonať sestra, aj bude môcť vykonávať sestra. Napríklad naozaj, ak príde dieťa s prechladnutím a podobne, nie je potrebné, aby túto zdravotnú starostlivosť manažoval lekár, alebo dokáže sestra vyhodnotiť stav, dokáže tohto pacienta, nazvem to, pripraviť, čiže takémuto dieťatku napríklad urobiť výtery alebo vyšetrenie CRP, prípadne dať vyšetriť moč a už takto pripraveného pacienta poslať lekárovi. Nemusí vlastne čakať na indikáciu týchto vyšetrení zo strany lekára. Takisto sa veľmi zameriavame na vzdelávanie a atraktivitu povolania všeobecný lekár. Naozaj veľmi intenzívne sa pracuje s lekárskými fakultami, so všetkými vzdelávacími inštitúciami, ktoré poskytujú postgraduálne vzdelávanie, ako sú všetky lekárske fakulty a Slovenská zdravotnícka univerzita, kde vlastne títo lekári absolvujú špecializačné vzdelávanie, kde si robia atestácie práve preto, aby študenti videli, čo všetko je možné robiť v primárnej starostlivosti a aby sa tá atraktivita odborov zvýšila.
Takisto je veľmi dôležité zamerať sa na dostupnosť všeobecnej ambulantnej starostlivosti práve pre tie mapky čiernych okresov, ktoré ste videli, pretože máme čierne okresy, kde naozaj vypadávajú lekári a majú vysoký priemerný vek. Ako príklad uvediem okres Piešťany, kde ešte do 2 týždne dozadu sme mali 9 primárnych pediatrov všetkých v dôchodkovom veku. Žiaľ, jedna pani doktorka nás náhle opustila a zomrela. 2 pani doktorky plánujú v tomto roku ukončiť svoju prácu a v okrese, kde sme mali 9 pediatrov, nám ich ostane 6 a všetci v dôchodkovom veku. Takže tú dostupnosť zdravotnej starostlivosti budeme musieť nejakým spôsobom zabezpečovať. Takisto je potrebné znižovať administratívnu záťaž, pretože ten lekár sa má naozaj, alebo je potrebné, aby v súčasnom stave sa naozaj venoval pacientov a nevenoval sa všelijakým požiadavkám, hláseniam, tabulkám a posudkom a žiadostiam o všetko možné, a nehovorím o tej podnikateľskej zložke jeho práce. A takisto veľmi dôležitou zložkou je financovanie všeobecnej ambulantnej starostlivosti, pretože pri súčasnom nastavení aj konsolidačných opatreniach, ktoré nás čakajú, jednoducho všeobecná ambulantná starostlivosť za týchto podmienok, ktoré máme dnes, nebude ufinancovateľná. To znamená, že tí lekári naozaj budú musieť niečo vymyslieť na buď skončia, alebo budú musieť uvažovať o nejakej forme poplatkov v ambulanciách, pretože tú ambulanciu jednoducho neutiahnu. Práve z dôvodu akéhosi prehľadu o tom, čo nás ešte v tejto všeobecnej a ambulantnej starostlivosti v reforme čaká, alebo čo sme už urobili, tak sme na ministerstve zdravotníctva, hovorím sme, lebo teda som súčasťou tejto reformy na ministerstve zdravotníctva z pozície hlavného odborníka, vymysleli takéto riadenie projektové, kde máme rozdelené jednotlivé projekty do ich dôležitosti. No a v tej prvej časti, čo sú kompetencie lekárov, tak si vždy zaznačujeme splnené a nesplnené úlohy. Tam, kde vidíte paragraf, to sú všetko opatrenia, kde bude potrebná legislatívna zmena na to, aby sme mohli uskutočniť toto opatrenie. Tými terčikmi oranžovej a zelenej farby alebo sivej farby sú označené vlastne opatrenia, ktoré boli už prijaté, ktoré už fungujú a sú zavedené. Tie sú označené zelenou farbou. Žltou farbou sú zavedené tie, ktoré sú čiastočne implementované alebo na ktorých veľmi intenzívne aktuálne pracujeme, a tými sivými terčikmi sú tie, ktoré nás ešte len čakajú a na ktorých sme nezačali pracovať. Ja ako jeden z hlavných tvorcov tejto reformy a hlavný odborník v primárnej pediatrii, ktorá som zodpovedná za túto reformu z hľadiska toho odborného, tak sa naozaj teším, že sa nám darí naplňať zatiaľ všetky opatrenia, ktoré máme rozdelené. Keď si napríklad zoberiete kompetencie lekárov, tak čo sa týka aj kompetencií u všeobecných lekárov pre dospelých aj u nás, tak boli prijaté u všeobecných lekárov 3 nové kompetencie. Pracuje sa veľmi intenzívne na nových kompetenciách, napríklad u nás v primárnej pediatrii na manažmente konjunktivity, manažmente novorodeneckej žltačky. Napríklad potom je to, možno ste niektorí zaznamenali, že myslím, že to bolo 2 týždne dozadu, sa uvoľnili indikačné a preskripčné obmedzenia na pneumologické lieky, to znamená celý balík liekov, ktoré doteraz mohli písať len pneumológovia, budeme musieť môcť predpisovať my, primárni pediatri alebo všeobecní lekári pre dospelých. Napríklad, keď som sa stretla v diskusiách na túto tému, tak nie úplne všetci pochopili túto potrebu. Mnohí sa zľakli, že tým, že sa uvoľnila preskripcia, tak sa zníži kvalita zdravotnej starostlivosti. Určite nie. Uvoľnenie liekov
liekov do preskripcie všeobecných lekárov je veľmi zdĺhavým procesom. Na to, aby to bolo možné, si musia sadnúť naozaj odborné spoločnosti, v tomto prípade pneumologická, imunologická, pediatrická a všeobecných lekárov pre dospelých, kde každý jeden liek bol veľmi dlho diskutovaný. Súčasťou boli hlavní odborníci, vlastne sa prediskutovali všetky limity a uvoľnili sa lieky také, ktoré naozaj sú schopní identifikovať ich potrebu aj používať všeobecní lekári pre dospelých alebo pre deti. A tá potreba nebola len z dôvodu nedostatku všeobecných, teda nedostatku špecialistov v odbore pneumológia, ale aj preto, že čakacie doby na toto vyšetrenie sú naozaj veľmi dlhé. A keď vy máte pacienta, ktorý potrebuje daný liek, viete, aký liek potrebuje, nemôžete ho predpísať, ak pneumologovi sa dostane za pol roka, tak je to naozaj veľmi kritická situácia a aj pre nás lekárov v tých všeobecných ambulanciách je to naozaj ťažká pozícia. Takisto sme veľmi sa snažili zvýšiť atraktivitu povolania všeobecných lekárov a pediatrov. Urobila sa veľká legislatívna zmena v máji v rezidentskom programe formou legislatívnej úpravy. Ja aj s hlavnou odborníčkou pre dospelých, aj so zástupcami ministerstva zdravotníctva, s pani riaditeľkou odboru vzdelávania sme prešli všetky lekárske fakulty na Slovensku, kde sme mali niekoľko diskusí s piatakmi, šiestakmi, vlastne študentmi, kde sme sa im snažili priblížiť všetky úskalia, všetky administratívne úkony, ktoré musia podstúpiť, ak chcú byť všeobecnými lekármi, priblížiť pravidlá rezidentského programu. Mám pocit, že sa tieto opatrenia stretli s veľmi takou pozitívnou odozvou pre tých študentov a úprimne aj pre mňa to boli veľmi pozitívne stretnutia, vidieť mladých ľudí, ako sa mení to ich nastavenie počas tých diskusí. Čo sa týka dostupnosti, tak samozrejme tam hlavným opatrením bolo zostabilizovať sieť. A zostabilizovať sieť znamená, že teda dostupnosť znamená, že na danom území bude dostupný ten primárny pediater alebo všeobecný lekár pre dospelých. A toho samozrejme nového vychováme až za niekoľko rokov, pretože vysoká škola je 6 rokov a špecializácia v prípade pediatra sú už ďalšie 4 roky alebo v prípade všeobecného lekára pre dospelých sú to 3 roky. To znamená, že nových mladých lekárov, ktorých sme teraz presvedčili, budeme mať v systéme najskôr za 5 rokov a my tých, ktorí tam teraz sú, potrebujeme udržať napriek ich vysokému veku a preto potrebujeme urobiť tie opatrenia, ktoré sme hovorili, ako je napríklad konsolidácia pevných bodov ambulantnej pohotovostnej služby, čiže znížili sme počet bodov ambulantnej pohotovostnej služby zo 62 na 40 a to práve z toho dôvodu, že každý jeden primárny pediater, ktorý vlastne robí cez deň v ambulancii, musí poskytovať túto ambulantnú pohotovostnú službu a keď si zoberiete ten počet lekárov na 75 rokov, že po celom dni v ambulancii pre deti musí popoludní ísť do pohotovostnej služby a na druhý deň opäť do ambulancie. A mali sme miesta, kde táto pohotovosť zabezpečovali 5-6 lekári, ktorí sa vlastne točili v tých službách. Ak jeden vypadal pre chorobu alebo dovolenku, tak naozaj to bolo neúnosné. A z tohto dôvodu sme tie body potrebovali skonsolidovať. Pri konsolidácii bodov sme vychádzali z toho, aby na jeden takýto bod pripadalo aspoň 15 pediatrov, pretože ich priemerný vek aj tak vo väčšine prípadov znamená, že viac ako polovica ich je z tých 15 v dôchodkovom veku a bolo to potrebné na to, aby aj pri ich ubúdaní vzhľadom na vek sme tú pohotovostnú službu v danom bode dokázali zabezpečiť. Ak by sme toto neboli urobili, boli by nám ambulantné pohotovostné služby zanikali živelne z dôvodu nemožnosti ich obsadiť personálne a mohlo by sa stať, že ďaleko väčšie územie spádové by ostalo bez pediatra, ako je tomu teraz. Pričom najdlhší dojazd pacienta na ambulantnú pohotovostnú službu je momentálne
40 minút. Takisto sme skrátili dobu poskytovania ambulantnej pohotovostnej služby do 20. hodiny, ale tiež len pre deti, pretože sme si urobili obrovskú analýzu poskytovania zdravotnej starostlivosti nielen v týchto ambulantných pohotovostných službách, ale aj na ústavnej pohotovostnej službe a urgentoch, kde sme vedeli presne, ktorá ústavná pohotovostná služba koľko ošetrila pacientov, s akými diagnózami, v akom časovom rozmedzí a kedy počas roka. Tú analýzu sme robili počas celého roka, aby sme vedeli pokryť všetky mesiace, aj tie zimné, keď je chorobnosť vyššia, aj tie letné, keď je nižšia, ale sú zasa dovolenkové obdobia. A vlastne usúdilo sa na základe tých analýz, že vyťaženosť po 20. hodine je taká, že je možné túto pohotovostnú ambulantnú službu skrátiť bez toho, aby sme veľkú záťaž preniesli na nemocnice. Možno budete v súčasnosti počuť, aká záťaž je pre nemocnice skrátenie ambulantnej pohotovostnej služby, ale kým k tomuto kroku ministerstvo pristúpilo a dalo ten návrh do parlamentu, tak sa vlastne téma prediskutovala so všetkými riaditeľmi nemocníc, kde sú detské oddelenia, ktoré poskytujú ústavnú pohotovostnú službu pre deti, alebo majú urgent pre deti. A toto sa stalo so súhlasom väčšiny týchto zdravotníckych zariadení. Momentálne máme rozpracovanú koncept zastupiteľnosti lekára v primárnej ambulancii, ktorú sme vyhodnotili ako najvyššiu limitáciu pri príchodu mladých lekárov do ambulantného sektora. Vo všeobecnej ambulantnej starostlivosti totiž, ak lekár nie je prítomný z akéhokoľvek dôvodu, ochorie krátkodobo, dlhodobo alebo si chce zobrať dovolenku, musí si nájsť za seba náhradu, teda ambulanciu, ktorá by ho zastupovala. Keďže všetci sme samostatnými SROčkami, je naozaj ťažké žiadať kolegu, ktorý je vedľa vás, aby vás vlastne zastupoval v prípade nejakého vážnejšieho ochorenia v sezóne 3 týždne alebo počas covidu, požiadať 75-ročnú kolegyňu, aby za vás obhospodarovala ďalších 2000 pacientov, keď máte byť chorá 3 týždne, je naozaj zaťažujúce a preto je potrebné nejaké pravidlá v tejto zastupiteľnosti urobiť a nie nechať to len na nejakej dobrovoľnosti, respektíve dobrej vôle kolegov. Pracujeme tiež na nástroji triáži v primárnej pediatrii. Veľmi radi by sme verejným obstarávaním obstarali aplikáciu, ktorá vlastne umožní rodičom na základe zdravotného stavu dieťaťa vyklikať si stav dieťaťa, teda podľa príznakov zistiť stav dieťaťa a dostať sa k naozaj zodpovednej odpovedi, či je potrebné navštíviť lekára okamžite alebo počkať. Takéto triážne nástroje existujú v Európe. Samozrejme chceme obstarať nástroj, ktorý je už verifikovaný, ktorý je vytvorený, pretože vytvorenie takéhoto nástroja trvá minimálne 4 až 5 rokov, je veľmi personálne náročný a hlavne aj personálne odborne náročný, nie z tej ITčkarskej pozície, ale z tej medicínskej, aby zohľadňoval všetky algoritmy. No a vlastne to verejné obstarávanie by sme chceli zamerať na kúpu takéhoto nástroja. Majú ju krásne vypracovanú v Anglicku, prípadne Maďari alebo Fíni a určite by takáto aplikácia veľmi pomohla a všetky sú vytvorené pod záštitou odbornej spôsobilosti. Aktuálne sme vlastne upravovali kompetencie sestier v ambulanciách, kde sa navyšovali tieto kompetencie sestier, alebo je v príprave vyhláška, ktorá bude hovoriť o možnosti zamestnať v ambulancii nielen sestru špecialistku, ale aj praktickú sestru. Toto opatrenie je pri extrémnom nedostatku sestier na Slovensku veľmi potrebné, pretože aj keď máme lekára, ale nemáme sestru so príslušnou špecializáciou, lekár nemôže prevádzkovať v súčasnej dobe takúto ambulanciu.
No a asi som už dlhá, ale trošku aspoň z rýchlosti vám ešte poviem o pripravovanej reforme špecializovanej ambulantnej starostlivosti. Tak ako sme pred rokom dokončili a prijali tú reformu všeobecnej ambulantnej starostlivosti a mnohí poznáte, že je veľmi intenzívne rozpracovaná OSN-ka, teda sieť nemocníc, úprava siete nemocníc, tak sme sa začali venovať aj úprave a reforme špecializovanej ambulantnej starostlivosti, ktorá by mala vlastne prepájať všeobecnú ambulantnú starostlivosťou s upravenou sieťou nemocníc. V súčasnosti dokonca zajtra v pondelok, keďže túto prednášku nahrávam dopredu, bude na legislatívnu radu vlády a na vládu predložená úprava siete špecializovanej ambulantnej starostlivosti. V podstate v súčasnej dobe, keď by sme sa pozreli na tú sieť, tak máme sieť, podľa pravidiel súčasne platných v špecializovaných ambulancií úplne naplnenú a všetci vieme, aké sú čakacie doby do špecializovaných ambulancií a aký je nedostatok špecialistov. Je to z viacerých dôvodov. Nebudem sa tomu teraz venovať, môžeme tomu niekedy v budúcnosti venovať ďalšiu takúto prezentáciu, ale v podstate ide o optimalizáciu siete, aby sme presne vedeli identifikovať verejne dostupné ambulancie. Verejne dostupné ambulancie budú presne tie špecializované ambulancie, kde môže lekár priamo ísť s výmenným lístkom od všeobecného lekára, čiže budú z tejto siete vyňaté tie vysoko špecializované ambulancie, ktoré sú v nemocniciach, ktorí vlastne neposkytujú tú základnú špecializovanú starostlivosť a tým pádom budeme vedieť určiť aj čakacie doby a podobne. Tým, že budeme mať vypracovanú túto sieť, budeme podobne ako vo všeobecnej ambulantnej starostlivosti vedieť pripraviť podporné mechanizmy. V súčasnosti už veľmi dobre fungujú výzvy na podporu vzniku nových ambulancií všeobecnej ambulantnej starostlivosti, kde priamo sa poskytuje finančný obnos na vznik novej ambulancie. Je to odstupňované, najväčšia podpora je tých čiernych okresov, menej tých červených a najmenej oranžových okresov. Na vznik novej ambulancie všeobecnej ambulantnej starostlivosti je možné v súčasnosti čerpať dotáciu až 80 000, čo má naozaj tých mladých motivovať na vznik novej ambulancie. A takéto isté opatrenie chystáme aj pre špecializované ambulancie. Budeme radi, ak sa to bude dať financovať z programu Slovensko. Takisto sa plánuje vlastne podpora materiálno-technického vybavenia ambulancií. Ako hlavní odborníci sme vlastne identifikovali všetko materiálno-technické vybavenie ambulancie v príslušnej odbornosti, ktoré vlastne je potrebné pre prevádzku ambulancie a bude sa snažiť štát poskytnúť vlastne podporu finančnú na kúpu tohto prístrojového vybavenia. A tuto už len teda záverečný slajd, kde zelenou sú vlastne označené všetky zrealizované opatrenia z hľadiska reformy všeobecnej ambulantnej starostlivosti. Môžete tu vlastne vidieť rozšírenie kompetencií, rozšírenie intervalov preventívnych prehliadok, o ktorých som ani nehovorila, rezidentský program, podporu nových ambulancií a oranžovou sú vlastne vymenované všetky opatrenia, ktoré sú momentálne v štádiu realizácie. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a som pripravená na otázky. Je o čom rozmýšľať a postarať sa o tlak, aby došlo k zmene tam, kde je to potrebné, kde je to nevyhnutné a v záujme obyvateľov, občanov. Lebo tých absurdností v skutku pribudlo a dodám zbytočne a zásluhou málo schopných a trápne invenčných manažerov v celom rade zdravotníckych zariadení.